V našej nedávnej štúdii sme sa zamerali na efekt renálnej denervácie na funkciu ľavej komory srdca u hypertenzných potkanov so srdcovým zlyhaním indukovaným aortokaválnou píšťalou. Renálna denervácia je metóda, ktorá je známa pre antihypertenzné účinky u pacientov s hypertenziou, avšak jej efekt na srdcové zlyhanie je doposiaľ nie je úplne preskúmaný a preto bolo našim cieľom pozorovať tento efekt. V našej štúdii sme použili hypertenzné potkany a v prvom týždni sme indukovali srdcové zlyhanie v dôsledku objemového preťaženia, použili sme metódu aortokaválnej píšťaly. V druhom týždni sme vykonali obojstrannú renálnu denerváciu, kedy sme poškodili a zneškodnili sympatikové nervové vlákna v oblasti renálnych artérií a po 2 týždňoch sme monitorovali zvieratá echokardiografiou a tlakovou objemovou analýzou. Zistili sme, že renálna denervácia výrazne znížila hypertrofiu ľavej komory srdca a tiež výrazne zlepšila systolickú funkciu ľavej komory srdca u potkanov so srdcovým zlyhaním. A tiež sme zistili, že tieto zmeny nastali hlavne v dôsledku zmien v centrálnom sympatikovom nervovom drive a tiež zmien v sympatikovom nervovom systéme na srdci, kedy sme zistili, že potkani so srdcovým zlyhaním mali výrazne znížené hladiny noradrenalínu v srdci, avšak renálna denervácia tieto hladiny noradrenalínu výrazne normalizovala. To bolo sprevádzané zmien v iných parametroch sympatikového nervového systému, ako v zmenách na enzýmu, ktorý je zodpovedný za degradáciu noradrenalínu a tiež čo sa týka zmien v biosyntéze noradrenalínu. Túto štúdiu sme opublikovali v časopise Hypertension Research, ktorý sa radí k popredným časopisom v oblasti experimentálnej hypertenzie.